Takže príjemné piatkové popoludnie, priatelia a kolegovia. Ešte raz sa teda predstavím. Moje meno je Boris Baňas a som tu spolu s mojím partnerom Michalom Töžerom za spoločnosť Hempseed Oil Europe, ktorá podniká v oblasti predaja a spracovania konopného semienka na vysokokvalitné potraviny. Naša spoločnosť v Európe pôsobí ako autorizovaný európsky reprezentant spoločnosti Hemp Oil Canada, ktorá je jednou z vedúcich spracovateľských organizácií pre konopné semienko v Severnej Amerike. Takže na trhu sme už niekoľko rokov. Za ten čas sme sa stihli veľmi dobre zorientovať v trendoch a ako si aj vygenerovať nejaký cash flow, ktorý nám umožňuje zaoberať sa novým vývojom a nejakým posunom v oblasti spracovania konopného semienka, tak aby sme už tejto super potravine vedeli dať ešte väčšie benefity. Takže pred zhruba rokom a pol sme začali spoluprácu s doktorom Ferencom Vögleinom v oblasti nakličovania konope. Boli sme veľmi zvedaví, ako sa tento materiál správa a aké výsledky vieme dosiahnuť. Takže v princípe sme po tom roku a pol teraz vo fáze, kedy je základný vývoj procesov a technológie ukončený a o dva týždne vo Frankfurte na výstave Food Ingredients Europe budeme vlastne oficiálne uvádzať na trh škálu produktov robenú z nakličeného konopného semienka. Takže radi by sme sa teraz s vami podelili o naše výsledky. Dúfam, že vás to bude zaujímať. Táto prezentácia má 3 časti. V prvej budeme diskutovať o rozdelení potravín z hľadiska dostupnosti živín. V druhej časti si povieme niečo bližšie o tom, čo je to tuk, ako sa správa a ako sa trávi v našom organizme. A v tretej časti bude prezentácia konkrétnych výsledkov. Porovnáme vlastne kvality klíčeného konope oproti bežnému konopnému semienku. Takže, čo konzumujeme a snažíme sa stráviť? Možno to všetci nevedia, ale zelená hmota, zelená tráva, ktorá nás obklopuje, obsahuje ohromné množstvo omega-3 mastných kyselín. Aj keď obsah tuku v sušine zelených cereálií, ako je pšenica alebo ovoz, je zhruba len 5%, z týchto 5% až 70% tvoria omega-3 mastné kyseliny, ako je alfa-linolénová alebo stearidová kyselina. Takže v princípe hlúpe zvieratá spásajú tú zelenú hmotu a my, múdri ľudia, konzumujeme koncentráty, semienka a zrná, ktoré už omega-3 mastné kyseliny neobsahujú. Väčšina z našej stravy je vyrobená z tzv. Spiacich semien. Tieto jednotky rozmnožovania nie sú určené na to, aby nás zasítili, ale aby zachovali genetickú informáciu pre ich ďalšie generácie. Rastliny si vybudovali niekoľko mechanizmov na ochranu svojich jednotiek rozmnožovania. Táto ochrana môže byť fyzická alebo chemická. Sú to toxíny, inhibitory enzymov trávenia, taníny, kyselina fitová alebo iné. Ak sa snažíme použiť tieto semená ako potravu, tieto ochranné mechanizmy pôsobia ako antinutričné materiály, ktoré zabraňujú pred efektívnym strávením a využitím. Keďže sa tieto antinutričné materiály nachádzajú aj v spracovaných potravinách, nedokážeme efektívne využiť až do 80% živín, ktoré konzumujeme. Veľké množstvo výživového materiálu vyrobeného v poľnohospodárstve je následne vďaka nesprávnemu pochopeniu a spracovaniu stravy stratené.
Teraz si to dajte do perspektívy rastúcej populácie ľudstva a klimatických zmien, ktoré prebiehajú. Vašu úvahu už nechám pre vaše hlavy. Živiny v semienkach sú uložené vo forme obrovských zabalených molekúl, v niečom podobnom, ako je zip súbor v počítači. Základným cieľom nášho trávenia je rozbaliť tieto molekuly, aby boli použiteľné pre náš organizmus a rozložiť viaceré antinutričné materiály. Čiže nastáva čas na zmenu paradigmy. Moderná technológia si dokáže poradiť s nakličovaním semien v priemyselnom rozsahu, tak, aby slúžila meniacim sa stravovacím návykom. Naklíčené semienka rozkladajú antinutričné komponenty v nich, štartujú syntézu nových enzýmov a vitamínov, biochemicky premieňajú živiny na predtrávené a uvoľňujú sa aktívne funkčné zložky a tieto sa stávajú takmer 100% biologicky dostupné. Takže poďme si teraz niečo bližšie povedať o tukoch a ako sa správajú v našom tele. Čo je to vlastne tuk? Teraz nebudem potrebovať poznámky a možno pôjdem aj sem. Väčšina tuku v potrave sa nachádza vo forme tzv. Triglyceridu. Je to makromolekula skladajúca sa z molekuly glycerolu, netreba si ho zamieňať s glycerínom, je to glycerol, niečo veľmi podobné, a z 3 molekúl mastných kyselín. Mastná kyselina je zasa molekula zaradená v skupine lipidov a jednou z ich hlavných úloh v metabolizme je výroba energie formou syntézy adenozín trifosfátu. V závislosti na pôvode môže byť tuk nasýtený alebo nenasýtený. Takže tu pre ilustráciu máme nejakú nasýtenú kyselinu bez žiadnych zdvojených väzieb. Toto je pravdepodobne kyselina omega-9 a toto je nejaká omega asi 3. Takže čisto pre ilustráciu, nejaké chemické zobrazenie a tento symbol budeme teraz používať v prezentácii, čiže stredná báza je vlastne glycerol a 1, 2, 3 mastná kyselina, aby sa nám to lepšie prezentovalo. Takže ako sa tuk v tele trávi? Telo používa lipázu, čo je enzym, ktorý sa tvorí v pankráci, a žlč na to, aby sa molekuly tuku naštiepili na individuálne mastné kyseliny a tzv. Monoglycerid, čiže ostáva glycerolová báza s jednou mastnou kyselinou a odštiepia sa 2 mastné kyseliny. Iba takto ho naše telo, tento tuk, vie využiť. Tento proces sa nazýva hydrolýza a prebieha v 12-torníku. Takže keď sa nám tuk vo forme triglyceridu dostane do tela, žlč ho rozloží a potom sa presúva ďalej do tráviaceho traktu. Pri klíčení dochádza k niečomu veľmi podobnému. Tiež tam začínajú fungovať aktívne enzymy, ktoré tieto triglyceridové molekuly štiepia a nastáva tzv. Čiastočná hydrolýza. Čiže nie všetok tuk sa premení na monoglyceridy, ale vytvárajú sa tzv. Diglyceridy, ktorých sú 2 typy, čo je tiež veľmi dôležité. Čiže uvoľňuje sa 1 alebo 2 mastné kyseliny a vzniká 1,2 DAG alebo 1,3 DAG, čiže diglycerid. Uvoľnené mastné kyseliny v semienku sú okamžite použité ako zdroj energie pre toto semienko. Čiže tuk v tom semienku aktívne nedegraduje. A s ohľadom na rôzny druh olejnatých semien, zo skúseností aj doktora Foglajna vyplýva, že enzymaticky v semienkach vie na DAG tuky premeniť zhruba do 25% všetkého tuku. Čiže aký je základný rozdiel medzi triglyceridmi a diglyceridmi?
Bežné stolové oleje, ktoré poznáme, sú z veľkej časti tvorené triglyceridmi s veľmi malým prirodzeným obsahom DAG. Základný rozdiel je v tom, že triglyceridy, ako poznáme tuk, sú hydrofóbne. Čiže čo sa stane, keď nalejete olej do vody? Stane sa niečo? V princípe sa nestane nič. Hej? Nie sú schopné sa nejakým spôsobom previazať. Ale diglyceridy, a špeciálne 1,3-diglycerid, sú hydrofilné. Čiže na tú chýbajúcu mastnú kyselinu sú schopné miesto nej naviazať chemicky molekulu vody. Čo je veľmi dôležité z pohľadu presunu tukov v tele a z pohľadu priemyselných aplikácií. Honzo Janovský by isto vedel hovoriť o tom, ako sa robí emulzia a aké problémy to môže spôsobovať, keď sa snaží zmixovať tuk s vodou. Však. Takže v nakličených semienkach až 70% vzniknutých diglyceridov je v tzv. 1,3 forme, čiže ako keby sa uvoľnila tá stredná mastná kyselina. Tento tvar molekuly tuku zapríčinuje, že tráviaci systém s ním zaobchádza úplne inak ako s triglyceridmi alebo s tzv. 1,2 diglyceridom, kedy je uvoľnená krajná mastná kyselina. Zatiaľ čo TAG a 1,2-DAG tuky v prvom rade v tele idú do telesného tuku, tak 1,3-DAG molekuly sú schopné fungovať v rámci syntézy DHA, o čom si povieme ďalej, alebo ako priamy zdroj energie. Takže teraz si pozrieme bližšie, ako presne prebieha proces trávenia naklíčeného tuku. Keď skonzumujeme akýkoľvek tuk, či je to bežný alebo z naklíčených semien, tak v 12-torníku prebieha úplne rovnaký proces. Žlč a lipáza ich úplne hydrolyzujú, čiže vznikne opäť monoglycerid a voľné mastné kyseliny. Ale keď sa hydrolyzovaný tuk dostane do tenkého čreva, tam tenké črevo tuky skladá naspäť do paketovej formy. Čiže ak skonzumujete bežný tuk vo forme triglyceridu, telo ho naspäť poskladá do formy triglyceridu. Ak skonzumujete tuk, ktorý je vo forme 1,2-DAG, stane sa to isté a pomocou lymfatického systému, lymfatických kanálov sa dostávajú do miazgy, ktorá ich privedie do tukových tkaní na uloženie ako zásoba. Ale vďaka špeciálnemu tvaru 1,3-DAG telo ho nevie naspäť poskladať do tukovej formy. Keďže sú tieto, ako sme už spomínali, molekuly hydrofilné, sú filtrované do krvi, do bloodstreamu, a stadiaľ sú transportované do pečene. Telo si teda ukladá menej naklíčeného oleja ako telesný tuk v porovnaní s bežnými olejmi. Prečo je pečeň dôležitá? Je to hlavným miestom premeny kyseliny alfa-linolénovej na moment, teraz potrebujem svoju poznámky, lebo tu mi nejdu. DHA, strašne komplikovaný názov. Dokosahexaénová, dokosahexaénová kyselina. Je to mastná kyselina, ktorá je základnou stavebnicovou štruktúrou nášho mozgu. Alfa-linolénová kyselina je jednou z dvoch esenciálnych mastných kyselín. A aj ALA, aj DHA patria do skupiny omega-3. Takže ľudský mozog sa z DHA
v princípe aj skladá, lebo mozog je v prvom rade tukové tkanivo a aj ju spotrebúva. Bežne potrebujeme 4,6 mg DHA za deň. V prípade dostatočného prísunu ALA sa v pečeni odohráva 8 až 10 násobne väčšia premena ako v mozgu. A budem teraz citovať pánov Koblina a Murphyho. Na základe kinetických dôkazov, dietných štúdií z ALA a klinických štúdií sme dokázali, že premena ALA na DHA v pečeni poskytuje hojnosť DHA, ak je zabezpečená dostatočná konzumácia, čiže aspoň 1,2 gramu ALA za deň, čo v princípe korešponduje s 10 ml konopného oleja denne. Takže čím viac sme schopní ALA dostať do pečene, a v tom nám pomáha olej z klíčených semien, o to viac mozgového paliva sa nám vie vytvoriť. Druhou funkciou pečene je syntéza ATP, adenozín trifosfátu. Ten sa občas nazýva aj molekulárnou jednotkou výmeny v rámci výmeny energie na bunkovej úrovni. ATP medzi bunkami presúva chemickú energiu. Viete si napríklad predstaviť športový gel na báze klíčeného konopného oleja? Takže pôjdeme na záverečnú časť, kde budeme prezentovať aj nejaké číselné a grafické výsledky. Takže ako sme hovorili, celý tento projekt robíme v spolupráci s maďarským vedcom doktorom Ferencom Föglajnom, ktorý má dlhoročné skúsenosti s prácou s olejnatými semenami. Úspešne už niekoľko rokov ponúka na trhu produkty z klíčeného ľanového semienka. Takže táto téma ho veľmi zaujala. Tak sme veľmi radi, že sme našli nejakú spoločnú reč. Na naše testy sme používali kanadské biosemienko od rody Finola, tento materiál sme na základe dovoznej licencie do EÚ doviezli od nášho kanadského partnera. Vykonali sme vykonali sme 6 pokusov rôznej škály, celkovo sme spracovali 900 kg. Priemerná doba naklíčovania bola asi 18 hodín. Semienka sa po naklíčovaní vo vlhkom prostredí vysušujú veľmi sofistikovaným a patentovaným procesom. Je to rýchle sušenie za surova, čo je vlastne dôležité, lebo všetky tie naše produkty, ktoré teraz uvádzame, majú status surovej stravy. A potom sme vlastne produkovali olej lisovaním zastudená a máme aj tzv. Proteínový prášok, čo sú vlastne mechanicky spracované výlisky, ktoré vzniknú po vylisovaní oleja. Tieto testy nám umožnili pochopiť reakcie konopenastik s vodou a doladiť technológiu nakličovania. Veľkou výzvou bolo tzv. Peroxidové číslo. Teraz môžeme už bezpečne tvrdiť, že sme to celé zvládli a produkt je pripravený na uvedenie na trh. Takže prejdeme teraz na zmeny, ktoré sme mohli pozorovať. Tento slajd sa venuje v krátkosti zmenám v uhľohydrátoch a bielkovinách. Čo je veľmi zaujímavé, klíčiace semienko potrebuje energiu na svoj rast. V prvých hodinách klíčenia sa spotrebúvajú jeho vlastné cukry. A uhľohydráty s dlhším reťazcom sa premieňajú na jednoduchšie cukry, alebo jednoduchšie polysacharidy. Takže boli sme schopní demonštrovať pokles obsahu cukru. Zatiaľ čo 33% proteínový prášok z bežného konopného semienka obsahuje zhruba 2 gramy cukru, tak v našom prípade je to menej ako 0,5 gramu. Mali sme aj výsledok 0,1 gramu v jednom prípade,
Čiže veľmi, aj keď je toho cukru málo, jedná sa predsa len o dramatický pokles. A z hľadiska bielkovín sa ich dlhé komplexné reťazce enzymaticky naštiepujú na oligopeptidy alebo dokonca aj individuálne aminokyseliny, ktoré s prítomnosťou aktívnych enzymov ešte viac uľahčujú tráviaci proces. A celkový obsah bielkoviny zostal vlastne zachovaný. Čiže nedochádza k nejakej spotrebe aminokyselín pri nakličovaní. Takže poďme konečne k tukom. Táto tabuľka demonstruje zmeny v zložení tukov v oleji v bežnom oleji z Kanady, tento stĺpec, a profil mastných kyselín v našom naklíčenom semienku. Tu sú výsledky zo samotného oleja, nie zo semienka. Ako vidíte, tak vlastne percentuálne sa ten pomer jednotlivých mastných kyselín významne nemení. Takže vlastne semienko aj naklíčené si stále zachováva v princípe rovnakú funkcionalitu, rovnaké zloženie mastných kyselín ako semienko bežné. Niečo podobné platí aj pri tých voľných mastných kyselinách, kde ten posun v obsahu voľných mastných kyselín tiež nie je významný. Snažíme sa to udržať v limite do 2% voľných mastných kyselín, čo je stále v rámci potravinového štandardu. Veľmi zaujímavé bolo sledovať, ako sa vyvíja obsah diglyceridov v určitých intervaloch, takže tu máme výsledky po 6 hodinách. Vieme teoreticky dosiahnuť nejakú hodnotu, ktorá sa blíži tým spomínaným 25%, ale keďže tam hrajú úlohu aj iné chemické procesy a iné parametre, ako napríklad to spomínané peroxidové číslo, tak zatiaľ sme sa ustálili niekde na hodnote 16%. Čiže zatiaľ produkt, ktorý máme, a máme ho aj tu na Canafeste, tak má obsah 16% diglyceridov. Toto je asi najzaujímavejšie a najzaujímavejší výsledok. Ako viete, tokoferoly sú považované za antioxidanty. Okrem toho majú viacero biologických funkcií, z ktorých je vlastne antioxidačná najdôležitejšia. Iné funkcie zahŕňajú enzymatické aktivity, prejavovanie génov a neurologické funkcie. Alfa-tokoferol, známy tiež ako vitamín E, zabraňuje tvorbe nových voľných radikálov a ochraňuje bunkové membrány pred oxidáciou. Gamma-tokoferol je potrebný na zachytávanie a neutralizáciu voľných radikálov a významne redukuje zápalové procesy. Idem teraz opäť ku grafu, lebo je dosť komplikovaný, lebo má dve škály. Z tokoferolov je najviac gamma formy, takže gamma forma je táto zelená na škále gamma a sumár tokoferolov. Čiže keď sme porovnávali, táto štartovacia úroveň je vlastne bežný, v našom prípade bežný kanadský konopný olej, kde sme začínali s úrovňami gamma zhruba 750 mg na kilogram a alfa sme začínali toto je škála pre alfa a delta, zhruba na 45 mg na kilogram. Takže boli sme schopní demonštrovať a veľmi sme boli prekvapení výsledkami, takmer s dvojnásobením hodnoty vitamínu E, alfa-tokoferolu, kde sme sa zhruba z tých 45 ppm dostali na 110 ppm, čo je viac ako dvojnásobný nárast. Niečo úžasné. Gamma-tokoferol samozrejme na tejto škále vľavo narástol tiež, ale zhruba z tých 750 na zhruba 950. Takže delta tokoferol sme merali tiež, ale ten nejako významne ani vedecky
popísaný nie je. Každopádne sme schopní demonštrovať takmer 30% nárast antioxidačnej aktivity v tomto produkte, čo predpokladám ocenia zákazníci aj priemysel. Takže samozrejme, urobili sme niečo, uvidíme, ako bude reagovať trh, ale už teraz vieme, že sa dá ísť ešte ďalej. Ako som už spomínal, procesy premeny tuku v semienku sú dané jeho genetikou. Čiže viac ako je možné, to semienko toho tuku nepremení. Čo sa stáva ďalej, keď necháte ten proces v semienku bežať, je ten, že semienku dôjde zásoba cukrov a začne stravovať svoj vlastný tuk. Čiže zhydrolizuje tuk do určitej miery a potom ho začne spotrebovať, lebo potrebuje energiu na svoj rast, čiže obsah tuku potom veľmi rapidne klesá. To samozrejme nechceme, keď chceme lisovať olej. Takže ako si poradiť s tým, že chceme urobiť produkt s čo najväčšou mierou DAG? Je to tak, že ho vlastne zhomogenizujeme. Semienko je možné zhomogenizovať, sú to tiež určité dosť náročné procesy. Sú tam tiež nejaké patenty, my ich bohužiaľ nevlastníme. Takže pri tejto homogenizácii sa naruší bunková štruktúra a hydrolýza tukov už nie je kontrolovaná genetikou semienka. Takže enzymy sa nakopnú a začnú ten tuk prepracovávať a sme teoreticky schopní sa dostať, ako bolo demonstrované s ľanom, na 70 až 75% hydrolizácie. Ak sa tento homogenát zmieša s vodou, vie vytvoriť stabilnú emúziu s chemicky naviazanými molekulami vody, čiže potenciálne úžasné aplikácie v kozmetike alebo v potravinárstve. Takže znova si dávame otázku, či sme schopní si predstaviť performance športový gel, ktorý používajú cyklisti, atléti, ktorý nie je urobený z uhlohydrátov a z cukrov, ale z oleja z naklíčeného konope. Takže ďakujem pekne za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, rád zodpoviem, ak budem vedieť. I apologize, my Czech language is not good enough, so I might miss a point. Did you check or can you detect any residual trace amount of THC or CBD in hemp oil or the leaves or the seed or any other part of the plant? Oh, yes, absolutely. Although this presentation was not dedicated to your question, yes, of course, there is THC residues in the hemp food. It is a very big issue in Europe, especially because we do not have any European-wide regulation about the content of THC in the foodstuffs. In Northern America, the situation is very clear. There is a limit of 5 parts per million. 10 milligrams per kilogram is the legal limit, so any foodstuffs can contain up to 10 ppm. In Europe, situation is different. For instance, Holland, Germany, Italy, they have the limit of 5, but it's their internal limit. Countries where I live, like Slovakia, do not have any limit at all. Other countries don't even think about it. So Europe, practically it's all in the gray zone, I would say. Yeah? Thank you. Nějaké další otázky? Tak v tom případě vám moc krát děkuju za pozornost, děkuju panu inženýru Baňasovi. Ďakujem. A za malou chvíli začne další přednáška ve 13:15.